Zbytočne vyhadzovať nemusíte ani starý nábytok, knihy či detské hračky a športové potreby. Všetko môžete predať či darovať v Bratislavskom centre opätovného použitia. Veci tam môžete zaniesť a niečo iné si zasa odtiaľ kúpiť. Aj vám je ľúto vyhodiť dobrú vec, ktorú už nepotrebujete, ale niekomu by ešte poslúžila. V tom prípade vám môže pomôcť Bratislavské centrum opätovného použitia, ktoré je známe pod skratkou KOLO. Vzniklo s cieľom nahradiť príležitostné bazáre niečím trvalým. Od našich skvelých obyvateľov sme dostávali veľa spätných väzieb, ale hlavná bola, že je to občas. Potrebujeme niečo stabilné. Ja práve teraz upratujem byt, pivnicu, niečo som zdedil, idú Vianoce a podobne. A my sme videli samozrejme spolupráce s magistrátom tú potrebu vybudovať niečo stabilné. Centrum opätovného použitia prevádzkuje mestská spoločnosť OLO a snaží sa tak predchádzať vzniku odpadu. My vidíme, že ten odpad sa v Bratislave hromadí a bohužiaľ sa hromadia aj veci, ktoré sú stále funkčné, stále môžu mať ďalšiu životnosť, ale ľudia ich už nepotrebujú, pretože neustále máme taký ten pocit nakupovania znova ďalších vecí. KOLO uprednostňujú ľudia, ktorí nemajú čas a energiu zbavovať sa starých vecí cez klasické bazáre. Ak sú funkčné, do centra ich môžu priniesť bezodplatne. Ak si chcete niečo naopak odniesť, môžete si to kúpiť za odporúčaný príspevok. Najčastejší predmety, ktoré k nám prichádzajú, sú knihy. Máme ich niekoľko tisíc rôznych žánrov a my sme unikátni v tom, že vek knihy pre nás nie je prekážkou, takže aj úplne staršie knihy, povinnú literatúru. Potom máme veľmi veľa skla a porcelánu, keďže naozaj možno, že u nás skončia nejaké svadobné súpravy alebo nechcené darčeky, prípadne zistíme, že máme viac pohárov ako členov domácnosti. A potom sú to aj športové potreby a detské potreby. A teraz sa nám nahromadila naozaj väčšia časť nábytku. Takže ľudia asi rekonštruujú, prerábajú, pozerajú, takže naozaj nábytku máme dosť. Centrum KOLO však od vás nevezme hocičo. Nepreberá elektroniku, textil ani čalúnený nábytok. Jeho služby už využilo viac ako 15 000 ľudí z celého Slovenska.